takže tak, to já vám povím. Počkej, Jirko. Daj tam uzol. A to cez valášku dáme. Závěr. Takto. Počkej, Leša. Dobro, chod. Chlapi, ja by som skontroloval, či tá valaška není umelá. Ty nič nekontroluj, a ty si s nama, alebo si kúpení. Veľa by si nevyšiel, ale porisko, brat môj. Dôležitvo je, že v každom receptári sa nájdete, že vegetu používajte. A čože to je vegeta? Však to je len obyčajný patrž, len obyčajná mrkva, obyčajný zelen. Zelen doporučujem vo väčšom množstve pre chlapov. Že... No a mrkvu možno aj babi čistí. No až tak by som vám chcel povedať, že ale okrem toho tam nemáme ani glutamán, ani žiadnu sol, ani nič. A len to namočíme, necháme vyvariť 20 minút. 20 minút poviem, lebo však oni potom našu onou ho zoberú. Takže 20 minút vyvaríte, necha a potom toto ale musíte zlikvidovať. Tak sa to môže. Nie, to prechýda. Ja môžem, ja som... Porota môže. Porota môže chúpať bohého, ale nie na to vlast. Takže tak, necháme 20 minút, zakrieme 20 aj... 20 minút dolnú tretinu mrkvy. Aj s vňaťou. Ďalších 20 minút dolnú tretinu mrkvy. A toto vám garantujem, že to dá gulášu tú pravú takú... Takú chuť, od ktorej sa vám aj spievať bude.